meno je 52211 a je tu so mnou Martineska. a budeme natáčať deky a rôzne hry, vlogy. Takže čo je z môjho hľadiska, chcel by som natáčať Team Fortress 2, Mafiu 2, potom Payday 2 demo, to som hovoril. A budem natáčať aj Max Payne 1 a 2 a možno aj 3, plnú verziu, nielen demo. Chceš vidieť, som si ich teraz kúpil. 2000 years later. Čo si kúpil? Toto. Toto? Počkej. Tak toto vyzerá, vidíš? Tam je 1 a 2 v brlohu. A ty si Robíme kúpil predsa reklamu. koľkátku si kúpil? 1 a 2. Ok, ale tak to sme do informačky nemali dávať, ale nevadí. Nevadí. Fuck the bag. Dobrý debil. A few moments later. Možno aj 3. Uvidím. Potom čo budeš natáčať. Ja ešte Minecraft. A ty? No ja budem Paydayko, plnú verziu, Minecraft tiež, možno aj Mafiu, South Park, The Stick of Truth, ups. A ešte TF-ko a to je asi všetko. Ja budem tiež možno potom Payday 2 plnú verziu. Budeš na natáčať ešte jeden chalan, sa volá FIFA, len teda, že za nejakú dobu, lebo on ma teraz proste mu zakázali, takže až potom bude natáčať. Dobre, tak to by bolo na teraz